Ahojte. Rozhodol som sa vám natočiť jedno videjko, aby ste aj vy poznali rozdiel medzi kvalitnou a nekvalitnou kožou, respektíve tým, čo sa na kožu vlastne len hrá, ale v skutočnosti koža nie je. Takže bez zbytočných kecov sú len dva typy kože. Prvá je trieslom činená koža, tzv. Vegetable tanned leather. Druhá je chrómom činená koža. Rozdiel medzi nimi je v tom, ako sa koža správa, ako majú povrchovú úpravu a ako sa s ňou dá pracovať. Vegetable tanned leather, čiže trieslom činená koža, je najprirodzenejšia koža, ktorá sa vôbec dá zohnať na trhu a je extrémne cenená a veľmi drahá. V porovnaní s chromom činenou kožou, totiž chromové činenie, teda tzv. Farbenie a úprava kože, nafarbí tú kožu behom 1, maximálne 2 dní. Je to veľmi rýchly proces, ale je veľmi škodlivý voči životnému prostrediu. Preto väčšina koželužien na svete nie je sledovaná a spôsobuje obrovské problémy, čo sa týka životného prostredia. V Európe je vyššia kontrola nad koželužnami, ktoré chrómom vyčiňujú kožu, lebo majú určité procesy recyklácie, ale stále je tam vysoká záťaž, pretože sa činia dvojmocným a štvormocným chrómom a je to dosť veľký problém. Trieslom činená koža má svoju cenu kvôli tomu, že sa vyčiňuje prírodzenými farbivami, prírodzenými trieslovinami, tými istými trieslovinami, ktoré sa nachádzajú vo víne napríklad. Taký príklad trieslovín by som uviedol, ak si zoberiete pohár vody, nasypete do neho kôru stromu, tak po určitom čase kôra stromu odfarbí tú vodu do hneda. To sú práve tie triesloviny. Tak ako pri lisovaní šupiek červeného hrozna sa uvoľňuje červená farba, to sú takisto triesloviny. Také isté triesloviny, ako sú napríklad obsiahnuté v stonkách hrozna. Hej. Niektorí vinári ich pridávajú, niektorí nepridávajú, ale to sú všetko triesloviny. Práve tieto triesloviny sa používajú na vyčiňovanie tejto prírodzenej kože, ktorá sa vyčiňuje 3 mesiace až 6 mesiacov, čiže nie je 1 až 2 dní ako pri chromom činenej koži, ale 3 až 6 mesiacov. Ten proces je extrémne náročný a dnes sa na vyčiňovanie, teda trieslové vyčiňovanie špecializujú už len Taliani v rámci Toskánska. Toskánske koželužny sú vyhlásené v celom svete, je to jedna z najlepších koží vôbec, ktoré sa dajú zohnať a preto s nimi pracujeme, ale sú v zásade len tieto dva typy kože. Chromom činená koža naproti tomu naopak pôsobí dosť umelo. Vyzerá ako nejaký pogumovaný papier. Toto konkrétne je koža vyčiňovaná, na konci upravovaná chromovými solami a epsomovými solami. Preto sa v podstate označuje ako epsom. Ďalší príklad chromom činenej kože je táto, ktorú používa napríklad Chanel s iným printom, ale čo majú spoločné chromom činené kože je, že keď si ich otočíte na druhú stranu, druhá strana vyzerá byť taká žmolkovitá a dosť neprirodzená, a to je práve kvôli tomu, že chromom činená koža ničí vnútorné vlákna. A hoci fyzicky je o niečo odolnejšia ako trieslom činená koža, tak táto koža od momentu, keď je z nej vyrobený nejaký výrobok, len degraduje. Trieslom činená koža si časom získava patinu, pretože prirodzené vyčiňovanie nezabíja povrchové bunky,
ktoré prácou sa rozťahujú, pracujú, naďalej sú živé, zachytávajú všetky potné mazy, špiny a tak ďalej, ale tie pomáhajú vytvárať špeciálnu patinu a používaním sa trieslomčinená koža stáva omnoho mäkšou, vypol sa mi tu takto, omnoho mäkšou, prelešťuje sa krásne a je schopná vydržať bez problémov 50 rokov, 60 rokov, s dobrou starostlivosťou kľudne aj 100 rokov, však sedlá na koňa sa bežne vyrábajú z trieslom činenej kože alebo z tzv. Vakety, ako sa nazýva v Toskánsku. Natierajú sa, aby nepraskala, pokiaľ je dobre napúšťaná, pokiaľ je použitý vhodný kondicionér, je čistená, tak skutočne vydrží dlhé a dlhé roky. Dnes, ale keď zajdete do obchodu, tak budete mať obrovský problém kúpiť nejaký výrobok, ktorý je naozaj vyrobený z kože. Ja som to zistil pred niekoľkými rokmi, keď som v domnení, že kupujem kožený opasok v Mustangu za nejakých 70 €. Nebolo moc lacný. Veril nápisom, ktoré sú na opačnej strane. Momentík, otočíme si kameru. Hej, originál normálne kúpené v obchode, uvedené, že sa jedná o pravú kožu, že je vyrobený v Taliansku. Na druhej strane vyzeralo to ako koža, pekne sa to lesklo, voňalo to ako koža. Ale to, čo má napísané, tento nápis, to nikdy nie je koža. Nikdy. Pokiaľ niekto potrebuje napísať na výrobok, že sa jedná o skutočnú kožu, nie je to koža na 99,9%. A to vám môžem garantovať. Tento výrobok, tento opasok, aj keď som sa pozeral na vnútornú stranu, neviem, či to bude vidieť, asi mi to nezameria, tak pôsobil na strane dierok, že ide o kožu. V skutočnosti o kožu samozrejme nešlo. Na spodnej strane je len kožená drť, ktorá je zlepená lepidlom. Vnútro je tvorené gumou a vonkajšia strana, ktorá sa tvári ako koža, je v skutočnosti len nastriekaný pigment, ktorý vyzerá asi takto. Hej, pod tým je vidieť čistú gumu. Takže toto v žiadnom prípade nie je koža. Toto je len nastriekaný pigment, preto sa niekedy predáva aj tzv. Pigmentová koža, ale to je presne tento istý bordel. Na to, ale aby v Európe mohol byť predávaný výrobok ako pravá koža, tak musí obsahovať aspoň minimálnu časť kože. A ukážem vám, kde sa vlastne nachádza skutočná koža. Z celého opasku je jediná koža tu, na tomto lúpe. Táto časť, týchto 10 cm, to je pravá koža. Hej. Má úplne inú patinu, keď si ju odklopím z druhej strany, tak je vidieť, že je tu normálne flash. Spodná strana kože, neviem, či po slovensky sa tomu hovorí zamša, a vrchná časť pokožka, tak po anglicky by som povedal, že toto je grain a toto je flash side, ale toto je jediná kožená časť pravej kože, ktorá sa na tomto opasku nachádza. Všetko ostatné je guma, drvená koža a nastriekaný pigment na jeho povrchu. Preto sa takýmto spôsobom môže zničiť. Toto sa v žiadnom prípade nikdy nestane s pravou kožou.
pravá koža jednoducho vydrží, pretože tak ako narastla na tej krave, tak všetky tieto vlákna sú navzájom prepojené, má extrémne vysokú odolnosť a stačí skutočne len nejakých, toto je myslím 2 mm, ktoré sú zošité. Táto koža sa nedá roztrhnúť. Vám to môžem aj ukázať. Môžem ju ťahať, jak len chcem. Táto koža sa ani nepohne. Toto je skutočná pravá koža, bez toho, aby bola akokoľvek rezaná. Tak, ako narastla na krave, tak je. Toto je najvyššia kvalita vôbec, čo sa dá kúpiť. A je smutné, že z tejto kože sa normálne nedá kúpiť nejaký opasok alebo niečo podobné. Preto som sa rozhodol, že asi tie opasky začnem aj vyrábať, lebo som si istý, že existuje viac chlapov ako ja, ktorí by radi nosili aj niečo naozaj kvalitné. Ale problém je, že tieto opasky sa reálne nedajú kúpiť. Ak budete niekde vidieť opasok z trieslom činenej kože, ale pravej trieslom činenej kože a stojí menej ako 50 €, pravdepodobne nejde o kožu. Množstvo kože na tento opasok potrebujete asi nejakých 110-120 cm. Stojí samotný materiál okolo 25 až 30 €. Keď k tomu máte narátať pracku, pracky väčšinou sa pohybujú kvalitné, okolo 10 €, hej, tak za obyčajný opasok si zaplatíte len za materiál, bez práce, bez opracovania, okrajov a bez ďalších vecí, liniek a nitov. No minimálne 50 € je čistý materiál s prácou, 70 € by som povedal, že by sa to dalo vyrobiť, ak by som mal maržu len 20 € na čisto koženom opasku. Ale pod túto cenu, ak existuje nejaký opasok, je veľmi vysoká pravdepodobnosť, že nejde vôbec o kožu. To potom kožu ani nevidelo. Pretože taký opasok normálne musí mať zhruba takúto hrúbku. Približne 2,8 mm. Čiže bežná hrúbka kože, ktorá dojde z koželužny. Ukážem vám opasok alebo pás, ktorý som v minulosti robil ja pre porovnanie. V tomto prípade ide o celkom odlišnú kvalitu. Je použitá pravá koža z koželužny Valpier. Print, teda ten grain, ktorý tu vidíte, je tzv. Dolaro. Spodná strana takisto pravá koža od Valpiera. Hladká, tzv. Hladenica. Produkt označený ako Butero. Valpier Butero. Takže takýmto spôsobom vyzerá opasok z pravej kože. A som si 100% istý, že ani za 20 rokov sa tento opasok nerozpadne a keby hej, stačí ho prešiť. Pretože v tom prípade jediné, čo sa na ňom môže roztrhnúť, sú švy, ktoré sú vyrobené z prírodného lanového vlákna. Dá sa použiť samozrejme aj poliesterové, ale to potom vydrží 100 rokov úplne bez problémov. Takže pokiaľ sa neprederie, poliester bude držať aj pri poslednom vlákne, lebo je extrémne pevný. Určite by som ale neveril takým trikom, ktoré sa používajú na dovolenkách a ktoré obvykle veľmi radi využívajú tureckí predajcovia. Napríklad, že vám zoberú opasok, hej, klasika. Kde sme?
nejak prestal fungovať už aj gimbal. Takto. Tureckí predajcovia zvyknú vám zobrať, takto vám ho akože podpália, že nič sa mu nedeje, hej, tak musí to byť koža. Teraz som vám ukázal, že ten opasok je totálny hnus, hej, môžem ho takto už škvariť hneď, sa chytí, ale keď ho budem škvariť tu, kde je to prichytené, nič sa mu nestane. Totiž väčšina ľudí asi nechodila buď do školy, nevie, čo to je tepelná kapacita. Takže vám ukážem taký veľmi rýchly príklad. Hej. Asi nikto nepochybuje o tom, že papier horí. Keď papier prichytím na podklad, jeho tepelná kapacita sa zmení a môžem ho podpaľovať koľko chcem. Nezačne horeť. Keď ho samozrejme odlepím, tak si tu môžem podpáliť samozrejme ohník a urobiť si tu táborák, ale to asi každý vie, že papier horí, tak to nebudem dokazovať. Takže netreba veriť ani predajcom, alebo všetko sú to len lži. A základ je trieslomčinná koža, chromončinná koža. Rozdiel medzi nimi samozrejme je v tom, že niektoré veci sa nedajú urobiť z trieslomčinenej kože pre špecifické vlastnosti chromomčinenej kože. Napríklad ženské kabelky sa obvykle robia z chromomčinenej kože, lebo majú vyššiu odolnosť voči vlhkosti, menej sajú vodu. Čiže aj keď im zblokne kabelka niekde vonku, tak viac menej sa s tým nič nestane. Majú vyššiu odolnosť voči UV žiareniu, sú dostupné v rôznych žiarivých farbách, sú odolné voči poškriabaniu, alebo nie že odolné, ale odolnejšie. Ale až sa raz poškriabu, raz roztrhnú, ničím ich neopravíte. Pri trieslomčinenej koži tie sú náchylnejšie na poškriabanie, pretože vrchná vrstva kože je samozrejme odhalená, hej. Takže pokiaľ sa poškriabe, tak ten škrabanec bude vidieť. Hej. Lenže používaním, ako sa začne prelešťovať, začne sa zohrievať koža, otvárať svoje pory, tak sa začnú všetky škrabance strácať. Hej. To je špecifická vlastnosť trieslomčinenej kože a vďaka tomu môže vydržať mnoho rokov, pokiaľ je riadne udržiavaná. A preto všetky produkty, ktoré robíme prevažne z trieslomčinenej kože. Hoci je materiál omnoho drahší, lepšie sa s ním pracuje a je omnoho odolnejší než chromomčinená koža, takže tu by sme používali len na nejaké špecifické výrobky. Ak sa raz rozhodnem robiť dámske kabelky, tak a budeme mať vlastný dizajn, tak možno chromomčinená koža bude vhodnejšia, ale do toho momentu aktovky pre pánov, ak potrebujete ako kolegovia na pojednávania, tak ako ja, tak sa samozrejme dajú vyrobiť, vydržia neskutočne dlho. Opasky, pokiaľ majú byť vyrobené len z jedného kusu kože, tak tam by cena bola nejakých 70 €. Pokiaľ majú byť tzv. Double lined, čiže vnútorná vrstva by mala mať tiež kožu a zlepená s vonkajšou, tam by som musel účtovať nejakých 110 €, lebo je to mnoho viac práce aj na úpravu rohov, na zlepenie, na ich zarezanie a tak ďalej, čiže tam tá cena je o mnoho vyššia, ale kvalita samozrejme tomu aj zodpovedá.
A pokiaľ by ten opasok mal byť obšitý, tak ako ten, čo som vám ukazoval, tak tam treba pripočítať možno 200-300 eur navyše, pretože zošitie toho opasku je 1,4 metra na jednu stranu, 1,4 metra na druhú stranu. Ručným šitím, ktoré používame, vyhýbame sa zásadne strojovému šitiu, poviem vám prečo. Je to asi 8 metrov šitia. Hej? Áno, na 1 metri tam a 1 metri späť je 8 metrov šitia. Viem, že to nedáva matematickú logiku, ale pokiaľ si vezmete, že na tom opasku niť prechádza z jednej strany, prechádza z druhej strany a šije sa 2 ihlami súčasne, ktoré sú na tej istej niti, tak v podstate niť, ktorá je schovaná na hrúbke kože, je viac materiálu než tu, čo vidíte. Diery, ak majú 3,8 mm a ak vnútro má 2,8 mm, tak 3,8 mm na dĺžku medzi dierami nie je viac ako súčet 2 hrúbok 2,8 mm z jednej a z druhej strany. To znamená, že na vnútornej strane máte nejaké 5,6 mm nite, zatiaľ čo viditeľná je 3,85. Takže je to veľa šitia, 4 dní práce, preto tá cena tomu zodpovedá, ale my nerobíme strojové šitie, a to z dôvodu, že šitie sedlárskym stehom nedokáže nahradiť žiaden stroj. Pri šití sedlárskym alebo sedlovým stehom totiž vzniká špecifický steh, a ak sa roztrhne jeden šev, ostatné sa netrhajú ďalej. Je to kvôli tomu, že jedna niť priťahuje druhú, a ak sa roztrhne, je vnútri, tu na tomto mieste, v hrúbke tej kože urobený úzol, ktorý nevidíte. Ten úzol drží každý jeden šev tak, aby sa nepáral ďalej. Čiže je to najpevnejší spôsob šitia, ktorý žiadny stroj nedokáže nahradiť. A to je niečo, čo vytvára špecifickú charakteristiku týchto výrobkov. Keď idete do Hermesu, pozriete sa tam na ich kabelky dámy, tak tie sú šité skutočne ručne, sedlovým stehom alebo sedlárskym stehom, ako chcete. Majú šikmé švy a tie sú špecificky charakteristické, pretože tie sa práve šijú tak, že týmto náradím sa prerazí diera a potom ihla prejde a doťahuje každý jeden šev. Takže to sú veci, ktoré sa nedajú nahradiť a vytvárajú kvalitu výrobkov. Na čo si dať ešte pozor, to sú rôzne varianty toho, čo sa dnes nazýva koža. Existuje niečo ako vegánska koža a existuje niečo ako ekokoža. Všetko sú to plasty. Vegánska koža nie je vegetable tanned leather. Nie je to trieslunčinená koža. Hej. Čiže vegan leather nie je vegetable tanned leather. To je obrovský rozdiel. Vegan leather sú normálne čistý plast, syntetická koža, koženka. Vyrába sa to z bambusových vlákien, už mi to ponúkali aj z banánov nejakým spôsobom, ale to je niečo, do čoho nikdy v živote nepôjdeme. Takže akákoľvek ekokoža, vegan leather, vegánska koža, nazvite si to ako chcete,
to sú čisté umeliny a čistý plast. To je normálne polypropylén alebo polyuretán. Dokonca aj Louis Vuitton má svoje damier canvas vyrobené z niečoho iného ako kože, keďže ako tomu napovedá názov canvas, je to len bavlnená tkanina, ktorá je pokrytá polyvinylchloridom, čiže linoleom, preto je mimoriadne odolná a obľúbená, ale to nie je koža. Majú samozrejme v ponuke aj kožu, videl som ju, väčšinou je to chromom činená koža. Tie kožené veci reálne nejakú kvalitu majú. Polyvinylchlorid je odolný, môžete ho pohadzovať kde len chcete, ale človek, ktorý by naozaj mal záujem o prírodzený výrobok, prírodzený produkt, tak musí hľadať túto kvalitu, čo som vám povedal, na produktoch, ako sú opasky, messenger bagy, briefcasey, peňaženky, veci, ktoré sa používajú každý deň. Tam je vhodnejšie použiť trieslom činenú kožu. A na také veci, ako sú dámske kabelky, tam je zase trochu vhodnejšia tá chromom činená koža. Pokiaľ vás nezaujíma nejaká ekológia alebo niečo podobné, tak tam sa to dá akceptovať, len ja tam vždy hovorím, že bolo by dobré, aby ste poznali, odkiaľ výrobca tú kožu berie. Väčšinou tieto kože kvôli svojej cene, chromom činené kože, sa dovážajú z Číny, Thajska, Indie, kde neexistuje regulácia procesu spracovania kože. Preto majú vysoko environmentálnu záťaž a tie sú naozaj likvidačné pre životné prostredie. V Európskej únii koželužny, ktoré sa zameriavajú na chromové vyčiňovanie, sú extrémne kontrolované a cena chromom činenej kože býva 2 až 3 násobne vyššia ako pri trieslom činenej koži. Napriek tomu, že trieslom činená koža je ten najvyšší bod luxusu, by som povedal, chromom činená koža, ktorá je pôvodom z Európy a má certifikáty, ktoré sa týkajú ekológie, tam tie ceny sú šialene vysoké. Napríklad, ak kúpite plece kravy, ktoré sa používa, to má nejaký rozmer 130 na 960 cm ako priemer a využiteľnosť tej kože býva okolo 60 až 80 %. Totiž táto koža, ktorá sa získava z kráv, má ešte jeden rozmer, a to, že kravy sa nechovajú kvôli koži. Je to vedľajší produkt pri spracovaní mäsa. Čiže pokiaľ dochádza k spracovaniu trieslom činenej kože, tak je to len druhotný odpad potravinárskeho priemyslu, ktorý sa spracováva a ktorému sa prepožičiava druhotný život ako luxusného tovaru alebo luxusného materiálu na výrobu prémiového tovaru. Tá krava, keď žije, keď sa pasie vo výbehu na lúke, tak ohradníky bývajú ohraničené ostnatým drôtom a ako sa zvyknú škriabať o tie plôty, tak si prerežú častokrát kožu. Preto v mnohých prípadoch, keď dostanete celé plece tej kože, je na nej vidieť prírodzené vady po škriabaní, ktoré sú znova zahojené, ale to je práve špecifický charakter tej kože.
Pri chromom činenej koži sa často používa koža, ktorá je v omnoho horšej kvalite a tam tá využiteľnosť sa niekedy pohybuje len na tých 60%, pričom musíte kúpiť celú kožu a rozdiel v cene je asi taký, že trieslom činená koža stojí asi 200 €, chromom činená koža stojí asi 600 €. Využiteľnosť je skoro 80% pri trieslom činenej koži a 60% pri chromom činenej koži, takže výrobky s chromom činenej kože s pôvodom v Európe máte väčšinou cenu 1200 € len na materiál. Na rovnaký výrobok, ktorý by ste boli schopní urobiť za 300-400 € na materiál z večten, takže z trieslom činenej kože. Takže aj na to si treba nejak dávať pozor. Ak to má naozaj mať prémiovú kvalitu, tak sa nepoužívajú zbytky, používajú sa len tie najlepšie časti a zvyšok, ktorý je rozrezaný, ten sa ďalej nevyužíva, ten je vyhodený ako odpad. Hermes dokonca robí to, že produkty, ktoré nepredá, tak spáli. Takže neviem, čo by som vám ešte povedal. Ak ma niečo napadne, myslím, že zatiaľ tých informácií je viac ako dosť. Pamätať si treba len tie dve kože, trieslom činená a chromom činená koža. No a potom sa o ne treba aj náležite starať, aby nepopraskali. Dámy to určite vedia, keď si nakupujete všetky tie svoje hydratačné krémy, tak rovnakým spôsobom sa treba starať aj o túto kožu, pretože tie pory, ktoré na nej sú, naďalej fungujú. A ukážem vám taký jeden malý trik. Pokiaľ máte prirodzenú kožu, väčšinou sa trením najprv stihne zohriať. Zohriatím sa otvoria pory a potom sa použije nejaký produkt. Tieto budem teraz skúšať, takže o tých vám poviem viac niekedy inokedy. Tieto produkty sú používané na to, aby prirodzené triesloviny, prirodzené oleje a prirodzené vosky sa dostali dovnútra pórov, hĺbkovo vyživili kožu a na vrchnej vrstve nechali len voskovú vrstvu, ktorá ju má ochrániť. Hej. Existujú rôzne výrobky, sedlové mydlo sa napríklad používa na hĺbkové čistenie kože, kožených topánok. Renovatér sa vyrába v dvoch variantách. Je to v podstate kondicionér na kožu, ktorý ju hĺbkovo vyživuje. Jedna má etickú stránku, druhá má menej etickú stránku. A to preto, lebo norkový olej sa používa na prírodzené vyživovanie. Zmäkčuje kožu, dodáva jej vyššiu pružnosť. Tá ekologickejšia varianta je založená na makadamiovom oleji, ale v podstate vždy sa jedná o tzv. Renovatér, čiže to je krém na vyživovanie. Na vonkajšiu vrstvu sa používa tento krém, to je na trieslom činenú kožu. Obsahuje vyšší podiel karnaubského vosku a včelieho vosku a malé množstvo prírodzených trieslovín, ktoré sú získavané napríklad z gaštanov alebo z dubu, teda z ich kôry. A potom tu máme samozrejme krémy, ktoré majú zase vyšší podiel pigmentu, keď potrebujete refinišnúť nejakú kožu, lebo je poškriabaná, tak sa vyrábajú v rôznych jemných odtieňoch, takže dnes naozaj tie trhy s výrobkami sú dosť veľké. Pokiaľ ide o výber nejakých prostriedkov na nanášanie, väčšinou sa používajú nejaké takéto
malé kefky. S tým, že väčšie kefy sú už potom na záverečné leštenie. A rozdiel spočíva len v štetinách. Polypropylénové štetiny, teda tieto umelé čierne, sa skôr používajú na čistenie kože, ale na leštenie sa používajú konské štetiny a to je práve táto prírodzená časť. Hej. Čiže dá sa kúpiť rôzne veci, ale treba vždy vedieť, na čo to potrebujete. Na topánky vám v zásade stačí takáto selekcia troch. Jedna nanášacia, lebo s tým sa dostanete aj medzi drobné miesta. Jedna lešťaca a jedna čistiaca. A potom si ich netreba pomýliť a mať príslušný len krém, ktorý potrebujete. Takže to je všetko a keď by ma ešte niečo napadlo, tak vám to samozrejme rád prezdielam, ale zatiaľ máte dosť informácií. Myslím si, že z toho budete mať dosť veľkú hlavu, ale to je len časť toho, ktorú vám môžem zatiaľ povedať, aby ste si zapamätali a dostali sa k reálne kvalitným výrobkom. Takže zatiaľ sa lúčim, keby ste mali otázky, kľudne sa ma opýtajte, rád vám ich zodpoviem.